Dobrá voda. To je prvý kopec, na ktorý pôjdem dnes. Tento raz to budú kopce medzi Dobrovodou a Jablonicou. 5 kopcov, na ktorých som ešte nebol. Prvý kopec budú lesy. Z Dobrovody idem po Červenej. Tu odbočím. Takže lesy 443 metrov nad morom. Riadna spúšť. Toto už vyzerá lepšie. A v diaľke hreben Zárub. Teraz chvíľu po červenom C-čku. Niekde budem musieť zavočiť doľava do lesa. Pod vysokou skalou. Tam smerujem na vysokú skalu. Ale či tam bude vôbec nejaká skala, to ešte uvidím. Vôbec som tam ešte nebol. Vyzerá, že toto bude ono. Takže vysoká skala, 440 metrov nad morom. To je hrodište pod Vrátnom. Zatiaľ pôjdem po tej lúke za chvíľu. Sú tu aj nejaké skaly, takže názov neklame. No, tu nejaký chodník. Teraz pôjdem chvíľu po žltej, ale len po tú zákrutu. Tá žltá, myslím, že ide z prekážky do hradišťa pod Vrátnom, krížom cez celé Malé Karpaty. Teraz doľava. Žltá ide doprava. Vysoká skala, tam som bol pred chvíľou. Zova, 425 metrov nad morom. Pekný strmák dole. No, tu je kameňolom. Trochu nižšie je vodná nádrž Jablonica. Ja idem tuto hľadať cestu znova hore. No, tu teraz doprava. Bachračka. 362 metrov nad morom. No, ešte jeden kopec ma čaká. Dlhý vrch. No, tu budem musieť ísť niekam týmto smerom. Nepozeral som do mapy chvíľu. Ten kopec je tuto vedľa. Takže dlhý vrch. 400 metrov nad morom. No dobre, skúsim to takto krížom smerom dole na cestu. No a teraz smer Raková a železničná zastávka Buková. No a myslím, že túto to môžeme aj pomaly ukončiť. No dnes som si zase pripísal nejaké nové kopce v Malých Karpatoch, na ktorých som ešte nebol. Takže zase niekedy peši alebo na bicykli. To je Buková zastávka.
niečo cez 17 km. Skoro 18.